Before we begin, I want you to put down your scribble. Ja mám sa podpísať, aj? To som určite napísal ja, tak krásne sa podpisujem. Excellent. You made the right move. Just a couple more things and you'll pull your family out of poverty. I really hope so. Attach this to your chest. Our scientists require us to do this to see everything that happens in the enclosures. Scientists? I thought this was a zoo. True. Never thought that the smart alecks belong right in the zoo? Hope you got the joke. Excellent. Now let's get started. First, grab your personal PDA. Mm-hmm. It's necessary for interacting with all the work objects. Congratulations, you've taken the first step to becoming a part of our close-knit zoo family. To seka, nie, malinko? Wait, what's this for? You'll find out later. Super, to by som presne chcel. Niekde sa apláneš na prácu a týpek ti dá random tekutinu do tela. Joj, on to taká fluid kamera tu je, že má dojazd, keď sa otočím. Čo je divné, ale pohode. Á, vyzerá to docela dobre, hoši. Čo tu máme? Locker. Monterky si môžem dať. Zamčeno. Aha, sekerníka môžeme potom to asi zobrať. Nič, čo by sa mohol riešiť, asi nie, že? OK, task not found, nemáme, toto je asi môj inventár. Things, access, nemám, žiadny, OK. Čau. It's quite spacious here. Yep, this is our hub. You'll have plenty of everything here, except time. Now we're in the cold room. Mm-hmm. Here we store herbs, vegetables, and fish while the meat gets ground into portions for the animal rations. And right now we're running low on herbs and vegetables. Got the hint? Get to it. You can find the instructions in your PDA. Okay. A dva herbalie, okay, dva herbalie, jednu zeleninu na troli. Okay. Čiže fish nie, nie. Okay. Koľko? Dva herbaly. Aha, to vieš udržať iba jedno, hej? No dobré. Čiže dvakrát toto. A teraz toto, hej? Most of the bricks will be left as a reserve. Take these ones with you. It's time to show you our workhorse. Fúha! No tak toto bude halus, chlapci. Jedu. What was that? There's something in the works that you're not ready to know about yet. Let's start with the basics. No, tak čo robíme? Bring the brick trolley with bricks to the train. Ah, okay. And here is our KATIE, Kinetic Automated Transport with Innovative Engineering. Katie will take... Je to vonku, no? This is the refrigeration compartment. You need to load the brick trolley here. Aha, okay. You load it here, Katie won't budge. To load the brick trolley, you need to activate the lever. No tak dávaj. Čiže sem nosíme to, čo budeme nosiť po zoologickej za jedlo. Okej, chápem. Čiže giraf si ideme pozrieť, okej. Okay. Čiže mám prichystať to, čo som im doniesol. Čiže to naporcujeme, hej. Giraffes. Cook. Let me cook, bratu. Click the cut. Don't make a mistake with the weight. The exact measure is displayed on the weight indicator. Measure carefully. Čiže potrebujeme 3,5 a máme tam teraz 6. A to ako ja to mám odhadnúť? Lebo polka to není, to by bolo 3. Čiže čo, toľko to? Počkaj, 3,5. Tak dám tak. To je strašne predimenzované, má to díky. 1,5, teraz tam 3, takže presne polku. Okej. No a netrafil som o 2. Finish cooking. Je, čiže to nemusí to byť úplne presné, chápem. Dobre, a teraz idem nakrmiť žirafy, hej. On niečo vie, strašne. This is the entrance to the enclosure. To open the door, you need to insert your PDA into the enclosure. Počkaj, ticho buď. Strašne veľa výpravaš, drž p***. Prečo mi tá hra neponúkne, že ja môžem ísť ďalej s dialogom, však ty si úplný k***. Ja tu nasávam všetko, pozri, tunak je niečo, že infection symptom, podľa toho podľa mňa budem musieť protilátky robiť, alebo tie lieky, nie? Tunak sú nejaké, že jazvy, markers of disease, čiže pokiaľ má niekto takto oné, škrabance, tak to môže byť choroba. No dobre. Takže čo mám robiť? Enclosure terminal. Enclose nima. Welcome to giraffes. Otvoriť giraffy. Dobre. Aha, daj mi bucket. Oho, giraffes, čaute! LOL. A tu vidíš, že jak sa majú. Okej. Okay. Kde máte one, kde vám mám dať giraffes jedlos? Pour the food into feeding area. Tak hľadáme. Hľadáme feeding areu. Á, feeding area, okej. Okay.
Giraffes. Kamo, toto jedlo je lepšie spracované, bez bugov. Skoro jak v Ubisofte. Trollies, this is buckets. Now put on the MFE. Koho? Mobile fecal extractor. In simpler terms, a shit sucker. Aha. Eaten shit before. 100,000 a year, Paul. 100,000 fucking American dollars. You just have to collect the shit. Ja mám ísť nabrať hovna, hej. Čau, Cleo, sereš? Či to ja mám ísť strčiť do ryti? A ono má bite marks? Oho. Kámo, toto bude deep mechanicky docela, nie? Čo oni majú normálne nejaké kúsance na ryti? Stále mi tá hra servuje menej hoven ako Ubisoft, čiže pohode. Tu máš hovna. Take the TIS to avoid unnecessary questions. It's a thermal imaging system. You can just call it a thermal imager. Good. Now install it and measure the temperature of the giraffe. Install it? Aha, okej, okay, to thermal kamera, dobre. Fú, ja želím to, ja, že to bude teplomier, čím strčíš do ryti. Čaute. Čo vy, ako? Scanning. Cleo. Jak sa máš? 38, to vyzerá, že je safe. Ty sa nehyb. OK. Tak, a ešte jedno tu bola, nie? Tri boli, či? Ty si žral? Žrals? OK. 42 má teplotu, typek. Čo mám robiť? Had to clean up after them in the morning. Some gadgets are still lying around on different stations and storage rooms. When you're there, grab those too. No a čo mám robiť? Jak to tam vrátim? As you can see, one of the giraffes isn't doing well. No. You need to make a dart with temporalax. Okay. Takže ideme kúkovať teraz medicínku. Dobre. It was developed by one of the local eggheads. Okay, takže exit. In the terminal, you can check all the analysis. All right, take the trolley back to the triangle. Do I have to make some medications too? Well, you studied chemical technology in Indiana. You'll manage. Damn. How do you know all this? Trust me, it's not something worth being surprised about here. No. Congratulations, Paul. You've just come closer to success and the well-being of your family. Now, go and load the collected fecal matter into the biomaterial receiver. Don't carry anything into the car. Everything must be sterile. And don't forget to put the shit sucker back in its place. Mhm. Aha, tam aj nejakých parazitov budem z nich cucať, vidíš to? Čiže hovna som naložil a teraz ideme miešať medicínku, to je tu. Why are you so jumpy? Si k***. Now you need to load the trolley into the train. To do this, press the lever inside the car. Kamo. To je random jumpscare na nič. Now this is our mobile vet station. No. To make temporalax, you need to load the station. Toto? I did it this time, but in the future you'll have to gather the vials yourself to cook it. Perfect. Aha, okay. Take the dart from the dart dispenser. Cool, you can temporalax. Now loaded into the veterinary gun. It's in the gadget trolley. Čiže dáme to sem. Á, okej. Okay. A teraz sa tam mám vrátiť s gunou, hej? Okej, okay, už tam behajú. Dobre, čiže ono mi to aj napíše, ne? No jasné, pou. Open and closure. Čiže hľadáme pou. Pou. Som sa bal, že ho netrafím, kámo. Som to ako dosť zle flikol skoro. Blíh! Ne, nebudeš ma strašiť, dobre. So everything went smoothly? Seems like it. I did this for the first time. Hopefully he'll get better soon. Well, don't doubt that. Tak, a naspäť. Si divný, si proste divný. Čiže on je domov, hej, kár. On ma to doma nechá, pozri. Čiže ja mám ísť s ním? Aha. Tak aký automat, typek? Every zookeeper is entitled to a service car. If you perform well tonight, you'll get one. Tam čaká tá žena moja. Čum. Is that your wife? Should I tell her you're staying here for the night? Keep in mind, I'll lock you in until morning. No problem. I think she'll figure it out and go home soon. As you wish. Good luck, Paul. Don't. Prečo by toto niekto povedal? Že sama na to príde a pôjde domov? Tak čo, si dementný? A fakt odišla. Čo to je za k***? No dobre, ideme ďalej, hoši. Tak čo ideme robiť? Giraffe stations. Tak, čo mám robiť? Check the enclosure, feed the animals, collect the analysis, measure temperature, measure sound, submit blood of for analysis a submit feces. No a koho mám teraz ísť vyriešiť ako... Čo? Paul, you entered here who knows how long ago. You're not answering calls, I'm worried. Čakaj, povedz, ne? Lily, sweetheart. Sorry, didn't hear you right away.
Everything's okay. They put me on probation, but I had to start immediately. You should just go home. Oh, and by the way, there's plenty of meat here. I want my girls to finally eat normal food. I'll be right back. Don't go away. Mám doniesť meso, hej. No a kde mám zohnať meat? Meat. Ipite, ipite. Meat. Chápem. Okej. Okay. Lebo bez toho sa to neotvorí, nie? No jasno. A teraz zoberieme meat. Ipite. Ideme na to. Na. Lily, are you here? Yeah. Take this. Give Gina a kiss from Daddy. It's time for me to work. On tam není? Task complete. No, ideme robiť niečo, nie? Čiže čo robíme, hoši? Good food máme, record symptoms máme, scattered gadgets, to už je povedia. No nič, tak ideme pozerať asi každé po jednom, nie? Ale neviem, čo žerú, čiže... Jakoby... Tak počkaj, ideme teraz pozrieť... Tuto možno bude rozpísané, nie? No jasné, pozri sa. Takže... Pingvin, austriacký pingvin, pozrel by som, tak ideme na pingvina, nie? Tak zoberme fich. Aha, my nemáme fich. Jasné, dáme fich. Tak, 3 kila sú tam, to stačí. Toto je čo? To mám akože zrecyklovať, hej? Aha, tak počkaj. Daj to sem. Toto môžem zrecyklovať, hej? Akože dám to sem. Rozumiem. Už bude pokazené, že dlho to nosím. Vodám sem. Tak pozrieme go on ich, pozrieme tučňakov. Sme pri penglings. Tak, musíme to zase narezať. Variť. Narezať. Presne! Mwah. Accept. Tak, teraz gadget trolley vypustíme von. A pomer. Ale ja tam budem nacúvať, to sa trošku bojím úprimne. To prečo by takto urobili? Sa budem báť. Z obi dvoch stran mohli byť rúčky, nie? Niekto mi volá. Haló? Haló? Night zookeeper, Paul Connolly. Oh, thank God, finally. Please don't hang up. I've been trying to reach my husband all day. He's a scientist, Clarence J. Summers. People usually call him CJ. No, to je Kyle Johnson. I'm here alone. Please check for me. He should be in the lab. Is there a lab here? Oh, I understand. You're new. Then one last request. Look in his locker in the break room. Code 1768. 1768, okay. Paul, I'm begging you. CJ needs to take his medication regularly. I just want to make sure he has them with him. Just open the locker, that's all. I'll call back. Okay. Zase, že bude mŕtvý, 100%. Dobre, tak poďme sa pozrieť. Nabereme tieto skúsenosti. No, poďme dať jedlo. Priorita, najprv ich nakrmíme, hoši. Ja, tu ich je dosť, tu ich je 6. No dobre. Open enclosure. Tak, zoberieme maso. Čaute, babies. Ej, pinglings. Čau. Kamá, to je dosť cool. Ale má to taký eerie vibe divný to má. On sa dogrcal tam, ktorý si p***no, tak sa vás potom pozrieme. Kde máte jedlo? Máte to tu obrovské, chlapci. Ja mám dať žrádlo. Feeding area, mám. Tak. Odložíme toto naspäť. No. Teraz teplomer. Ne, najprv hovna. Hovna. Chápem, grca. Á, ty si sa dosral, nice. Aspoň, no viacej ich potrebujeme. Ale to najprv nech sa najde a oni sa doserú potom, ne? Kamo, ale vo veľkom grcajú, pozri sa. Dobre, to vyriešime hneď, len pozbierme aspoň 3 hovna. Kde išiel ten jeden? Tu si? Sereš? Misty, daj kul. Čo tam, ty spíš? Oni tu spia. Kamo, to som ja, keď na mňa nakriče šarka. Tak to idem do rohu. Ja sa vrátim sem, dropnem toto tu.
UV flashlight, alebo... No termo, pozriem, no to ma učil týpek, actually. No hoši, čo s vami, ukážte sa. No, vy dvaja ste chorí, že? No ten má horúčku, jasné. Koko, ale ja ťa... Vy ste sa do seba bugli, vy dementi. No. No jasné, vy dvaja máte horúčku. Čau, že no, jak ste sa mi sem naukladali, super. Ja, vy ste v pohode, ale aj ty máš horúčku, ty tam vzadu. Kaž sa. No, ty máš totálnu horúčku, kamaráde. 40, no jasné. Ty čo, Luna? No to je všetko, nie? Mám ich byť 6. Ty si pohode, okej. Okay. Takže máme všetkých teploty, takže traja majú horúčku, okej. Okay. Takže im zase urobíme hen tú inekciu, to je v pohode. Ale im bude ešte niečo, lebo z horúčky len tak negrcáš, ne? Toto je na čo? UV flashlight. Možno tie nejaké na nich tie škrabance alebo niečo? No jasné, ty máš škrabance na chrbte. A to čo s tým mám robiť? Ty máš tie škrabance? Ty nemáš škrabance, ale hen ten mal. Ste sa pobili medzi sebou? No, ty máš tiež. A ne, to nie sú škrabance, to čo je? No, môžem petnúť. Čau, bobiku. Čau, baby. Čau. Ty si bol po... A ty si mal ešte, že? Oni sú všetci nejakí divní, poďobaní. No tak to pozrieme, že čo znamená. A mám im zobrať asi krv, že? Počkaj, ukáž. Summit blood, no jasné. Tak zoberiem ja z tých chorých, nie? Z tých zdravých nebudem brať. No, bratu. Jak mu zoberiem krv? Ale Daisy viem zobrať, aha. A tak ona je zrovna zdravá. Môžem to vyhodiť? Á, ne, to mi dá, okej, okay, zvlášť. Dobre, takže zobral som jednej zdravej a jednému chorému zoberiem. Lebo vyzerá, že im je podobne, že stačí mi možno jeden. Aspoň jeden z nich chorý. Jasné. Kebúvaj, bratu. Nerieš to vôbec? Okej. Okay. Dobre, zoberieme mu krev. Či ja musím všetkým? Asi musím všetkým, čo? Asi musím všetkým. Á, možno aj musím. Dobre, čiže teraz sa vrátim a ideme riešiť. Jo, symptom map, to sa to zbytok zistíme až vo vlaku. Tak. Čiže... Blood majú v poriadku, čiže majú iba že chrčia. Aha, ale počkaj, ja som nezobral všetkým. Tak čo, spoliehne, budeme sa spoliehať na to, že majú to rovnako? Hoši, či mám to ísť ešte pozrieť? Čiže hovno majú v pohode aj krv, čiže iba chrčia a majú teplotu. Chrčia teplota je meningitis. To je toto. Inflammation of the membranes of the brain and spinal cord caused by infection. No a ja čo s tým spravím akoby? No, dám im toto, nie? Meningitis. Ale čo ste... Ja viem, čo to lieči. Á, treatment of meningitis, takže mi chýba chemikália. OK, chemikália mi chýba. Takže musíme tu niekde nájsť chemicals. A chemicals môžu byť v tomto storage. Či to sa bere ako chemical? Tak ja to všetko zoberiem, však čo? No ale tým pádom mi niečo chýba, hoši moji krásny. Našiel som niekoho PDAčko. Anthony Hopwood, I just saw something horrible. I shot lethal dart, but one wasn't enough. It took 300 ml, but it worked. Fuck, it worked. I'm alive. Ty vole, niečo zabil, typek. No dobre, počkaj, dorobme k pingvinov, to je ma jediné zaujímať. Čiže potrebujem chemikálie. No teraz neviem, či toto mi zobralo ako chemikálie, vieš? Kde to bolo? Toto. Chemical. Jak to získam, hoši? Musíš sa vrátiť na base? Fakt? Kamo, neže mi dovtedy podochnú. Počkaj, tu nejak mal oný, CJ, to? Tu je, CJ Summers. To bolo jedna... Aha, to vie, okej. Okay. Tak. Okej, okay, čo tu má? PDAčko. Čo napísal? Testing experimentálne lieky na zmutovaných. Jak ako zmutovaných? That won't work during the frustration phase. The pathological cell division process must be completed.
In other words, organizm musí úplne zmutovať. Na veterinárnej stanici sú experimentálne lieky. OK. CJ. Dobre, nevadí. A lekárničku? Kde bola lekárnička? Či tu. Fotokomplex, chemical complex, pomeň, ale to nebude dosť pre všetkých, ja môžem vyrobiť iba jednu. Alebo aspoň ďalšie dve fľašky nájsť, nie? A možno je to dosť miligramov, čo ja viem, či mililitrov. Tak počkaj, skúsim to vyrobiť, možno to bude stačiť. Many guys. Jo, to stačí 30, čiže viem vyrobiť 3, okej. Okay. A vyrobilo mi to iba jedno, nie teraz? Kaž? Potrebujem 3. No, takže ešte dve. Create a create. Tak. Tak, a mám všetky 3. Dalo mi to 3, dúfam. Jo. Perfektné. Dúfam, že majú všetci to isté, hej? Lebo keď nemajú teraz všetci to isté, je dosť možné, že ich zabijem. Pinglings! Dope vinyl, ďakujem ti vám pekne za 49. Tak, ktorí ste chorí? Oši. Ty si chorý. Tak už si dobré. Ty si chorý. Počkaj. Ty si chorý. Bol si chorý. A trafili sme to. Môže pohode. Ty si chorý posledný. Ej! Nice. I send you parcel with vials to activate substance. I think you'll find them useful. You found them in the parcel box. Dobre. Ideme ďalej. Môžeme si vybrať, komu ideme ďalšiemu. Nice! 100% neúspiešný výlet, hoši. Haló? Prečo grcám? What? To bolo niečo, mi on napíchal, typek. Že? To bolo divné. Prestáva sa mi to ľúbiť už. No sme doma. Hello! Malo dojsť jedlo? Počkaj, on to možno dojde cez tú poštu, že? No jasné. Supplies. Aha. What? Hello? Damn. I mean, Night Zookeeper, Paul Connolly. Don't worry, Paul. It's me again. How's it going? Do you need any explanations? Oh, I definitely do. I thought you had beef or, I don't know, lamb in the fridge. And there... And there's a long-necked pig. You see, Paul, dozens of parasites spread from the mother every day. They infiltrate our animals and they turn into, how shall I put it? Well, monsters. And they have specific tastes. They need meat. What the hell is the mother? Relax. The mother is securely locked away. What the fuck? She's known about her, so they study her. Forget about it. You know your tasks. Don't worry about the rest. Fuck! I gave a piece of meat to my wife. Ah! What? Sorry, Paul. But it's really ridiculous. My sme to nakrmili tomu decku doma. A worthy, well-off person, and you take the easy way. Descend into simple theft. There won't be any more indulgence. So if they say grind bodies, you grind. They'll say kill, you kill. Got it? Got it. Just tell me where my phone is. I'll call Lily. Maybe she and Gina haven't eaten yet. I won't allow it, chum. If you call your wife, it'll be a direct violation of the NDA. No, Paul, you won't drag me into this. You'll have to fully feel the consequences of your misdeed. And now stop whining and go to work. Kámo, a doma žere čajka normálne. S dcerou žeru proste nahú ženu. Výborne. No dobre, takže musíme. I've given you access to the recipes for the infected specimens in the kitchen factory. Feed them. Počkaj. Čiže my ideme teraz aj na tie zvieratá, čo nie sú normálne. Oh god. No skvelé. Ježiš, tak toto je ešte horšie. Pardon, pani. To je strašné. Kámo.
To je fakt hrozné. No nič, tak ideme pozrieť infektnuté zvieratka. No, infektnuté zvieratka, máme ich tu niekde? Nemáme. Tak podľa čoho mám vedieť, čo žerú? Či oni proste mám zobrať meso, hej? Access to recipes for the infected specimen in the kitchen factory. Kitchen factory, tak to je tu, nie? Jasné. No ukáž, čo žerú infected. Macrofasciculum elephant. Aha, to budú proste skombinované zvieratá. Páne bože. Tak za kým ideme? Pozrieme si zmutované zebry. Čiže kilo mesa, kilo zeleniny, kilo herbalu. Dobre. Kilo mesa, kilo zeleniny, kilo herbalu. Kilo. Čiže nachystáme, čiže kilo, cook. Kilo, yes. Cut. Čiže kilo je, že cca 1/3, nie? Som dal veľa? 1,1, dal som veľa. No to je jedno. Tak. Takže menej trošku. Toto. Teraz som dal perfect. Perfetto. Nebolo to náhodou nakrájané na kúsky? Krista. Perfetto. No. Keď už nič, aspoň toto mi ide. Tak, môžeme ísť. Zebry čakajú, chat. Zebry čakajú. No počkaj, nemôžem tam ísť. Zebra. Tieto sú zamknuté, čiže ja najprv musím dokončiť tieto asi. Gorila. Dobre, čiže ty chceš kilo herbalu. Kilo a 2,5. Teraz mám čo? Chce 1 kilo. Čiže to je cca toľko to. Teraz som to trafil, nie? Vegetable, chceš 2,5 z 3. Tak cca polku, len trošku viac z polky. Takto asi cca. Tak som to robil teda dobre? To ste ma akože fakt hovorili niektorí, hej? Na čo som to ja čítal? Pozri sa, teraz to mám zle. Teraz to mám presne naopak. Na to ja im to nakrmím a keď tak proste zdochnú, no čo už, je to vaša chyba ináč. Keď tie zvieratá zdochnú, môžete za to vy. Dobre, však teraz keď podochnú, tak gratulujem, že dokázali ste to. Keď teraz podochnú a bude to, že bad ending alebo niečo, tak nehráme to na budúce. Refundnem to. Je to vaša vina. To vôbec není strašidelné. Tonko. I found a way to cure the damn mutant with the experimental meds. I found access to some CJ PDA. Looks like he's an important dude around here. Gave the mutant an injection of Toxicus feralis. And this shit really worked. Awesome news. And by the... Takže on tu je nejaký labák, len týpek mi klame. No jasné. Takže ten týpek niečo ako je smrdí trošku, by som povedal. When they turn, the meat can calm them down. Ok, čiže musím dať bacha na tých, čo sa zmenia. Toto je čo? Redix, okej. Okay. Inženia tu nie? Jo, je tu ešte. A tu je telefons. Okej. Okay. Dobre, poďme pozrieť gorillas. Open. Neže ma rozko... Teraz sa ich normálne bojím. Čaute, boys! Ste všetci pohode, hej? Kamo, typek sa volá reálne Thor. Čau, baby. Hlavu je kladivo. Čau, kamo. No hoši, idete žrať. Toto vám ináš namixoval chat, čiže keď chcete byť k***, tak ne na mňa. Dajte si. Pre kým žeru, tak by som im mohol zmerať teplotu, nie? Keď budú tam teraz všetci sa honcovať. No jasné. Ešte nájdeme systém troška. Ježiš, všetkých naraz tam. Pozri, aha. Bang, boom, bang, boom. Ty si mi zablokoval posledného. Dexter. Dexter vyzerá, že bude pohode tiež. Okej. Okay. Takže všetci majú dobrú teplotu, to je nice. Mohli by byť všetci zdraví, to by bola je... Nezmerame, ne, pozrieme im najprv toto. Vyzerá, že ani nemajú... Á, dobre, seru, to je v pohode. Ale nejaký mi na hlavu trošku, nie? Mi príde.
Tak hulákajú divne. A iba dvaja. Takže to bude niečo vážne podľa mňa. Tak ukážem, zmerame ich. Zvuk v pohode. Zvuk v pohode. Tak možno budú aj zdraví. Tak vysajeme im hovniska a zoberieme krv ešte. Tak ukáž. Čau baby. Musia byť 4 hovniska, hej? Takže to sú dve. No a dosrali sa iba dvaja? To ne, kamo. Kamo, tie hovna majú RTX-ko. Seka to. Sereš? Čo tie, baby? Aj sú nejaké divný, ne? To nemajú robiť, či? Baby, sereš? Kamo, ale jak tam leží, jak úplný frajer. Zlé jedlo nebudú srať? Však ale dvaja sa dosrali. Dobre, počkaj. Čo ešte? Krv. Stoj. Čau, baby. Okej, okay, čiže musím zobrať 4 blood sample. Kamo, aby som sa bál takto pri gorile byť, však Tatiana mňa zahodí. Sa rozbehol hneď, ne? Aha, preto to je červené, že nemôžem. Chápem. Zastal sa baby. Jeden koho krv už mám a koho ne, ale. Čauko, Matisko, dobre sa mám. Dobre sa mám, kamo, starám sa zo zverí. Dobre to je. Koho krv som nezobral ešte, hoši? Dávali ste pozor? Áno, zoberám jeho. Možno som zobral dvakrát, ale jednému, no. No, vidíme, na pati tati. Dobre, toto tu môžeme vrátiť. A ideme sa pozrieť do vlaku. Akože dám tým dvom čeknúť hovniska a pokiaľ... Ale mne to nedá asi skomplitnúť to, že som ich nakrmil, že? Keď hen tí dvaja nejedli. A ja už nemám jedlo. No. Hovniska tam dám. Čiže počkaj, čiže vraj tu mi píše, od koho mám krv? Nepíše. Tam musím ale hádzať po jednom, jak taký gádžo. Či mi to teraz dalo všetky? Jo, dalo mi tam všetky, okej. Tak, diagnosis. Aha, Dexter má zlú krv, hoši. Dexter má zlú krv. This is problem. No a ja teraz neviem, či má aj sráčku. Na krv je iba BCI. BCI is a condition where bacteria or other pathogens enter the bloodstream, causing serious illness. Tak čo, idem im healovať iba krv? Serem na to, či majú sráčku teraz? Haha, chápeš, ne? No, tak musíme to nejako pozrieť. Tak počkaj, čo by na to mohlo byť? Počkaj, for treatment of blood disease. Antimikrobikal. Takže toto nie. Where bacteria or other pathogens enter the bloodstream causing serious illness. Čiže proti bakteriám, patogénom. For treatment of blood disease. Antimikrobikal. No, tak spravím to. Antimikrobikal. Rovno zoberiem iba ganu. A ideme na to, hoši. Tak. Daj mi tego ganu. A ideš na... To je... Čo ti za... na tú ofinu? Okamžite zdrhni! Ty ko... Ne, ja som nehal vonku! Oh fuck, oh god, no. Čebej musí na tú ofinu. On nejde. To ja idem preč. To nebudeme hrať. Čo si ko... Fuj. To ja nejdem hiať. Dobre, hoši.
Tu by som dal prvý part z tohto dobrodružstva, ale pokiaľ sa vám ľúbil tento intro, tento intro sequence, alebo táto intro sekvencia z hry Zvukovsys, tak plesnite lajky a dajte odber, aby ste nezmeškali ďalší stream. Na budúce z toho dáme dlhší playthrough, ak sa vám to bude ľúbiť, dobre? Takže dajte to tam, plesnite to tam. Ešte raz díky, dajte odber a ty, čo nemáte člena, plesnite člena, keď bude 5000 členov, 24-hodinový livestream. Takže chápeme sa. Chápeme sa, čo chceme. Papiky, čaute.